gotta be blown away. Come on, sing it. Take me to the place where the sunshine flows. Oh, my sunset rodeo. Holy Ghost and the Holy Ghost, they're moving to L.A. Oh, we've been dreaming of the ceiling since 1988. Mother, things have got to change, I'm moving to L.A. Take the piss on his English, God bless you, Uncle Sam. Got a cool jean pulling out, went to school and got nose and love to can. Making sense in dead presidents, the bar could count to ten. With the nation behind me, can't stop the line, man. She's on her back again. Come on, sing it. Take me to the place where the sunshine flows. Oh, my sunset rodeo. But she gonna judge the green card in the way. The Holy Ghost and the Holy Ghost are moving to my leg. Sleeping, dreaming of this feeling since 1988. Mother, things have got to change. I'm moving to LA. Otázka bola taká, že čo si myslím o týchto modeloch a tak ďalej. Ja som sa veľmi dlho snažil Nore štiepiť do hlavy jednu myšlienku, že život je na to, aby sa nielen prežil, ale sa aktívne žil a sny, ktoré v sebe nosí, treba si splniť a keď nie úplne splniť, tak aspoň sa o to pokúsiť. Toto si myslím, že to nie len pokus, ale to bola trefa do čierneho, pretože Nora má cítenie pre kombináciu rôznych farieb, štýlov a tak ďalej. Väčšina múzik prehliadok, ktoré som absolvoval na Slovensku aj vôbec, málo čo ma oslovilo tak, že by si to vedel predstaviť v jednom styku v banke alebo na ulici v reštaurácii. Toto sú všetko nositeľné modely, ktoré keď sú dá banková úradnička alebo ja neviem, hoci ktorá hoci zamestnankyňa v jednom bežnom živote, tak si myslím, že ako sa bude končiť dobre. A ja si myslím, že šatu sú na to pre človeka, aby keď niečo robí, aby sa cítil dobre. Lebo nič nie je horšie, keď si dáte ráno niečo a niečo vám nesedí, niečo vás tlačí, topánka, alebo zle sa poobliekate. Preto šaty robia 50% podľa mňa úspechu. Podľa šiat môžete aj usúdiť, že čo je to za človeka, alebo aké má pracovné zariadenie, alebo o čom ide. No a je rozdiel, ak človek ide nastajlovaný a tak ďalej a snaží sa o niečo, ako keď človek jednoducho o seba nedbá, hej, a mohol by sa, že na Slovensku je mnoho krásnych ľudí, ktorí keby chytili proste stylisti a rôzni vizažisti. Som redaktorka televízie Markiza. Je to veľmi pekná nastavka. Robíme také dojímavé príbehy. Takže šaty a Nora a vlastne Nora, Norina značka Nora sa trafila do čierneho, pretože vyplnila presne tú medzeru, ktorá chýbala, lebo niekto predsa len nepôjde do Viedne pre šaty a minie 1000 eur a viac. Stačí, keď si buď šaty požičia Nora Fashion, alebo si kúpi šaty od 200 eur do 500 eur, čiže má tu pomôcť presne, ktorá nie je. Potom je už tá najnižšia kategória, hej, a je vysoká kategória. Je na takej špičke, nie len ako kvalitou tej kozmetiky, čo ponúkajú, ale v podstate aj tými službami. Ale to sa mi páči, že oni sú vždy oproti tým ostatným salónom o krok pred, nezaspali na vavrínoch, ako sa hovorí. Pretože svoje kaderníčky posielajú na rôzne súťaže, na rôzne školenia. To by malo byť v prvom rade, si myslím.
alebo to je chválihodné pre tento salón. No a dnešný večer bude moderovať, aj keď teda... Na ktorých vidno, že nie som moderátorka, človek zažíva. A tešie sa, uvidíme, ako to padne. Jedným štýlom taký roket. Tak zatiaľ som ešte nemala možnosť vidieť tie modely, ale rozhodne značku tu si poznám. Kedysi dávno som aj pracovala pre tento dom, tu si takže spolupracovala s Marcou Kuturbovou, takže určite ona tam má kúsky, ktoré by sa aj mne hodili do šatníka, aj by som to odporúčila dámam, ktoré teda majú radi túto módu. V tom veľmi účinlivý, pretože ja si myslím, že Slováci predbehli aj okolité štáty, lebo keď prídete na akcie rôzne, tak vidíte ľudí pekne oblečení, proste, ktorí vedia, čo sa patrí, čo sa slúší. A hlavne tu v Nitre, ako keby to bol také centrum. A ešte aj z Bratislavy radi chodia do Nitry, aj z východu chodia. Proste je to taký stred, by som povedal, tých všetkých miest, taký módny stred. Slovensko je štýlové, ale mohlo by byť štýlovejšie, ale je na dobrej, veľmi dobrej ceste. Spievalo sa mi výborne, keď nieraz spievam takéto half playbacky alebo vôbec záležitosti proste bez kapely, ale na modu prehliadku, modná prehliadka nie je o tom, že sa proste o spievaní, modná prehliadka je o modelu. Dreaming of this feeling since 1988. Mother, things have got to change. I'm moving to LA. Toto je tretia zo série modných prehliadok novej modnej značky Nora Fashion. Začínali sme v Michalovciach pred 2 týždňami, minulý týždeň sme boli v Dome umenia v Košiciach a nakoniec sme teda na záver tejto mikrošnúry v Nitre, slávnom meste na 7 pahorkoch. Musím sa priznať, že sa mi robilo veľmi dobre a bol som tak trošku pred tou prvou modnou prehliadkou v Michalovciach v maličkých obavách, o čom to celé bude. Čakal som možno nejaký modný výstrelok a extravaganciu, čo by sa na prvý pohľad naozaj dalo očakávať od Nory Mojsejovej. Bol som však veľmi milo prekvapený už v Michalovciach, keď som sa prvýkrát stretol s jej modelmi. O to viac, keď som sa dozvedel, že všetky modely bezvýhradne navrhuje samotná Nora. Výborne sa pracovalo, pretože ani Nora, ani Braňo, ani celý tím okolo tejto modnej show mi nedával absolútne žiadne obmedzenia a ja som teda mohol hovoriť, čo myslím a priniesla na jazyk. Naša spolupráca s Norou Mojsejovou vlastne aj tak nejako vznikla, videla ma pred niekoľkými mesiacmi na jednej modnej prehliadke v Prešove a presne takto si predstavovala odmoderovanú s nejakým nadhľadom a odľahčenosťou svoju modnú prehliadku a tam to celé nejako vzniklo, tá myšlienka, že budeme spolupracovať. Že by som ja bol nejakým prudkým zastancom nových módnych trendov a vyhľadával špeciálne drahé značky, to sa nedá povedať, môj vzťah v móde ako také je veľmi rezervovaný a ja nosím to, čo mi vyhovuje, asi viac nadčasové veci, než nejaké extravagancie, v čom sa cítim veľmi dobre, v čom môžem byť trošku chučí, čo ma trošku zoštíhli. Naozaj nerobím rozdiel, či je to kus za niekoľko tisíc korún, alebo či je to dobrý kúsok zo zásielkového katalógu. Je to prosto dobrý kúsok a sadne mi, ja sa v ňom cítim dobre, prečo by som si to nekúpil. Takže toľko ja a móda. Podľa toho, s čím to porovnávame, podľa toho Slovensko je módna krajina. Myslím si, že sa ľudia čoraz viac obliekajú modernejšie, živšie, pestrejšie oproti tomu, čo sa nosievalo kedysi, keď sme boli obklopení akousi šeďou. Veľa na výber sme nemali. A naozaj rok od roka sa posúvajú ľudia dopredu, cestujú, majú možnosť vybrať si a aj nová značka Nora Fashion je dôkazom toho, že aj tu sa dá za nie veľmi veľa peňazí ušiť exkluzívne. Či chystáme ďalšiu spoluprácu s Norou Mojsejovou, je vec veľmi otvorená. Nora je človek nevyspytateľný, rovnako ako je manžel Braňo. A nevylučujem, že budeme ďalej spolupracovať, pokiaľ to bude teda spolupráca zhruba na úrovni tej, ktorú sme zažili povedzme dnes večer. Moje plány do budúcnosti sú viac ako nejasné. Ja musím poklopať, že práce mám stále dosť. Našťastie mám stále dosť ponúk v rámci nejakého sálového moderovania.
živí sa predovšetkým hlasom, to znamená, prepožičiavam ho v dubbingu a v reklamách a v putávkach, čo mi mimoriadne vyhovuje, pretože tam je človek taký si uvoľnenejší, nemusí byť práve perfektne oblečený, ani perfektne ostrihaný, ani naličený na to, aby prepožičal svoj hlas, povedzme Praslovi Kravovi, ktorému som ho požičiaval pred niekoľkými dňami. Keď príde konkrétna ponuka od ktorejkoľvek zo slovenských televízií a bude to program, ktorý stojí za zmienku, rozhodne sa nebudem brániť. Návrat do divadla, kde som kedysi začínal, je, myslím si, ja vnútorne viac nevistý. Už dlhšie komunikujem so svojím, tak povediac, rodným domovským divadlom, divadlom Alexandra Duchnoviča v Prešove, ktoré ako jediné na svete hrá po rusínsky. V najbližších mesiacoch sa tam chystá premiéra rusínskeho muzikálu Balada pro banditu o zbojníkovi Nikolajovi Šuhajovi. A keby sa podarilo to, po čom túžim už dlhé roky, že by som sa zaspieval práve túto úlohu, tak to už by som naozaj nebol proti. Verím, že ten návrat na divadelné dosky, ktoré ma odchovali, je dohľadný budúcnosť.